Hello guys, it's your boy Bazoš Baron back at it again with another video pre tu Kevin. Dneska sa pozrieme na problém set 0 a spravíme problém set 0 do 5 minút, aby som ušetril váš aj svoj čas, lebo som nechce tak dlho natáčať. Urobíme všetko, čo je v prípravte si prostredie potrebné pre predmet. Bude vám to stačiť na prvý semester aj druhý semester, ale nebudeme robiť to, že budeme inštalovať nejakú virtuálnu mašinu a zháňať USBčka, že by sme bootli do toho a blablabla, proste kokotiny, nič z toho nechceme. My chceme iba Linux, v ktorom sa dá pracovať, programovať a v ktorom zvládneme prvý a druhý semester bez problémov, takže let's do it. V prvom rade si otvoríme poznámkový príkazový riadok, a tam napíšeme VSL install D ako distribution, čiže ako distribúciu Linuxu chceme. Ja mám Ubuntu, ale keďže tu sú príkazy pre Debian, tak tam dáme Debian, len aby sme boli fajn. Takže hej, tu dáme Enter a automaticky sa nám nainštaluje Linux podľa našej potreby. Takže počkaj, kým sa toto dokončí a budeme back. Ejo, takže jak môžete vidieť, chce to po nás reboot, takže ja idem rýchlo rebootnúť a be right back. Takže sme back, ja si iba reštartoval počítač a už ma to do Debianu. Ja som ho mal nainstalovaný predtým, takže preto už som prihlásený. Vám sa to spýta na username a password. To však im dáte, ne? Však jo, dáte to tam. A ideme pokračovať v tutoriáli. Takže ja idem na problém set 0. Takže sme späť. Ideme si nainštalovať tie balíčky, ktoré budú potrebné na to, aby sme mohli fungovať na tejto našej mašinke. Takže dáme iba yes. Ja som vyslovene skopíroval iba toto, lebo to tam je, takže asi tak. A keď sa toto dokončí, tak si ukážeme, jak urobiť dačo vo Vime. OK guys, takže máme nainštalované všetky tie packages, ktoré sú na problém set 0. Čiže máme všetko na to, aby sme zvládli jak Karla, tak ďalšie problém sety úplne bez problémov. A máme nainštalovaný aj textový editor Vim, takže Vim, pišulka, .c, tak som dostal automaticky taký terminálový poznámkový blok, alebo jak to nazvať, kde môžem písať kód. Takže v našom prípade tam dáme toto. OK, a teraz GCC, máme GCC compiler, takže to môžeme rovno skompilovať. Teraz to spustíme a nič sa nestalo, sme tam nič neurobili, ale chápete. Určite to funguje. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo a shoutout to Kevin.